Michaela Vrábliková z Brezna od malička navštevovala umeleckú školu a stále niečo tvorila. Prvé sviečky, ktoré vyrobila doma, boli z voskových ceruziek. Vyzerali krásne, ale obsahovali v sebe aj zmes parafínu. Michaela je alergička, preto sa rozhodla vytvoriť zdravšiu alternatívu. Jej sviečky nesú označenie regionálny produkt Horehronie. Zhovárali sme sa aj o výrobe sviečok. K sviečkam potrebujem v prvom rade vosk, sojový vosk. Potom potrebujem poháriky. Samozrejme, potrebujeme pridať aj nejakú aromatickú vôňu. Takže pridávame olejčeky, ktoré sú väčšinou liečivých účinkov, sú farmaceutickej kvality. Taktiež tam ešte na skrášlenie a na vizualizáciu používame bylinky. Potrebujeme ešte také maličkosti, ako sú knôty alebo držiaky na knôty. A samotné knôty si potrebujeme vlastne vyrobiť. Ako presne vzniká taká sviečka? Takže postup na sviečku je taký, že musíme dať variť vodu, aby sme si spravili vodný kúpeľ. Vo vodnom kúpeli vlastne použijeme vosk, ktorý sa musí roztopiť. Keď sa roztopí, tak tam musíme počkať, pridáme olejčeky. Keď budeme mať pridané olejčeky, tak vlastne celý ten vosk vylejeme do pohárikov. Ešte predtým ale musíme pridať knôty, ktoré si tam zachytíme. A nakoniec, keď sviečka začne tuhnúť, tak pridáme bylinky. Sviečky tvoríte zo sojového vosku. My sme skôr zvyknutí na parafín alebo na iné materiály, takže prečo práve sojový vosk? Rozhodla som sa používať sojový vosk hlavne preto, lebo je zdravší, je ekologický a je prírodný, plus sa dá veľmi rýchlo obnoviť. To znamená, patrí medzi obnoviteľné zdroje, čiže na rozdiel napríklad od parafínového vosku vydrží horieť dlhšie, nie je zdraviu škodlivý a napríklad je vhodný aj pre alergikov, lebo aj ja som alergička, takže je to taká lepšia, zdravšia alternatíva. Ako dlho horia takéto sviečky? Sviečky horia rôzne, závisí to od veľkosti pohárika, od veľkosti knôtu. Konkrétne sviečky, ktoré sme vyrobili my, by mali horieť od 30 do 40 hodín, preto sú aj zo sojového vosku, lebo ten sojový vosk sa topí dlhšie. To znamená, že pre niekoho, kto by chcel vlastne tú sviečku využívať dlhšie, je to taká lepšia alternatíva. Moje sviečky dostali ocenenie regiónu Horehronie, kde som vlastne vyrastala a mám k tomuto regiónu dobrý vzťah. Mám to tu veľmi rada. K prírode a k bylinkám ma priviedla vlastne moja stará mama, ktorá bola bylinkárka a venovala sa tomu. A vlastne preto som sa rozhodla aj tvoriť bylinkové sviečky. Vo väčšine mojich sviečok mám v podstate bylinky, nie len aromatické oleje. Väčšina byliniek, ktoré používam vlastne do svojich sviečok, pochádzajú od nás, z nášho regiónu, z Horehronia. Niektoré sú aj z iných častí Slovenska, ale väčšina z nich je od nás, z Horehronia. Pri sviečkach ste nezostali, ale okrem toho tvoríte aj iné veci z rôznych materiálov, tak čo ešte všetko vyrábate? Od malička som chodila do výtvarnej umeleckej školy, kde som vlastne od malička maľovala, tvorila. Začala som náramkami, náušnicami, prívezkami s gorálkou, tým som sa venovala dlhšie. V rámci toho som začala pliecť náramky a v rámci pletenia náramkov som našla novú záľubu, makrame, ktoré sa vlastne pletie z bavlniek a sú to vlastne v podstate nástenné, pletené produkty. Nemusia to byť produkty len na stenu, ale môžu to byť kľudne aj iné produkty, napríklad kľúčenky, vodítka pre psov, a majú dokonca rôzne 3D tvary, to znamená, že s tým makramé sa dá tvoriť strašne veľa rôznych produktov.